Takže čus ľudia, ja som Pipo Pyrotechnik a vítam v dnešnom novom videu. Je to video, aké som ešte netočil. Je to video, budeme si ukazovať aplikáciu, aká existuje na Androidy. Je to pyrotechnická aplikácia samozrejme, takže môžeme ísť na to. Dobre, takže aplikácia sa volá Simulator of Pyrotechnic, alebo tak nejak podobne. Zapneme si aplikáciu. Takže aplikácia vypadá takto, máme tu takého mini piráta, máme tu väčšiu petardu, ešte väčšiu, ešte väčšiu, ešte väčšiu. Potom tu máme také, neviem, rímanky alebo také niečo. Máme tu raketku, máme tu ďalšiu raketku a to je asi všetko. Môžeme si ukázať, na toto iba kliknete a teraz kliknete tu vedľa a odrazu sa vám zjaví zapalovač a proste iba to pretiahnete na tú síru a horí. A vznikne nám proste výbuch. Zvuky sú docela realistické a je to pekne spracované aj graficky, tá aplikácia a reklama, takže je to docela pekne spracované. Chcel som vám len ukázať, že aj takéto aplikácie existujú, mnoho z vás to nevie. Máte tu aj väčšie petardy, môžeme si túto zapáliť. Takže takto nejak to asi ešte vypadá, hej. Proste ono to v skutočnosti je dosť silno počuť, lenže neviem ako to je na videu počuť. To je proste jedno. Môžete si skúsiť túto aplikáciu stiahnuť z obchod Play. Takže asi takto nejak. Aplikácia je bezplatná. Nájdete ju v obchode Play pod názvom, pod nejakým takýmto názvom. A proste stačí, že sem napíšete Simulator of Pyrotechnic, hej, a proste vám to nájde a hneď toto prvé si stiahnete a to je tá aplikácia, hej. Takže môžete tu nájsť hociaké petardy, to som vravel. Ešte si môžeme ukázať takúto rimánku. Takže pozerajte. Jak to nejak to vyzerá. Je to niečo ako tlstá rímanka, hej. Vravím, tá aplikácia je docela pekne prepracovaná. Dobre, asi toľko. Ďalej tu máme ešte také rakety, ale tie už si ukazovať nebudeme, to si môžete poprípade odskúšať vy túto aplikáciu a môžete si pozrieť, ako to vyzerá. Takže ak sa vám páči táto nová séria a chcete, aby som v nej pokračoval, určite hoďte like. Ak sa vám to nepáči, kľudne môžete dať aj dislike. Ak sa dá zdieľať toto video, moc mi to pomôže. Ak si tu nový a páči sa ti moja tvorba, určite daj odber. To už je všetko, ja som Pipo Pyrotechnik a čus. Let it go, make my body go, make our bodies high.